Dobrý deň, vážení diváci. Za nami sú veľkonočné a prvomájové sviatky a pred nami ďalšia relácia s vami a pre vás. V tejto sa dnes dozviete o tom, ako bolo pazovským divadelníkom na Slovensku v meste Čatca, tiež o tom, ako pôsobí a čo ponúka sa v Múzeu vojvodinských Slovákov. Budeme hovoriť aj o Nedeli dobrého pastiera a nevystane ani hudba. Vitajte. Koncom apríla na Slovensku v Čatci prebiehal festival Palárikova Rakova, ktorého sa zúčastnilo aj Slovenské divadlo VHV zo Starej Pazovy s predstavením Diabol v raji manželskom. O tom, ako bolo v Čatci, ale tiež aj Pelej, kde poprvýkrát vystúpilo Pazovské divadlo, porozpráva nám Alexander Bako, podpredseda Slovenského spolku Hrdinu Janka Čmelíka, ktorý sa tiež tohto festivalu zúčastnil. Saša, najprv, ako bolo v Čatci? Ďakujem najprv na pozvanie. Však do Čatci sme vedeli, že pôjdeme vlastne. Do Čatci sa išlo ako víťaz festivalu Dida v pivnici, ktorý má spoluprácu s týmto festivalom Palárikova Rakova. Aj vlastne tá spolupráca už trvá bezmála voľakých 20 rokov. Takže na ten spôsob, ako víťazi tohto festivalu Dida v Lani sme, naše divadlo dostalo príležitosť, aby sa zúčastnilo ako hosťujúce divadlo na Palárikovej Rakovej. Palárikova Rakova tohto roku oslavovala 52. výročie a vlastne je to festival slovenskej tradicionálnej drámy, vlastne slovenských autorov. Zúčastnilo sa, zdá sa mi, 5 divadelných predstavení, ktoré súťažili. Aj vlastne víťaz Palárikovej Rakovej sa zúčastní budúci rok na festivale Dida v pivnici. A my sme na ten spôsob predstavovali Slovákov z Dolnej zemi, ako aj pár rokov dozadu. Na voľaký spôsob my predstavujeme, znamená, našu divadelnú tvorbu, vlastne víťazov z tohto festivalu z pivnice. Prakticky tento súbor bol jediný predstaviteľ z Trbska? Jediný predstaviteľ zo zahraničia vôbec, lebo toto ostatné boli všetko slovenské divadla vlastne zo Slovenska. A potom tam sa zúčastnilo, hovorím, 5, ako súťažili 5 predstavení, ale bolo tam oveľa viacej hostujúcich predstavení, aj detských, aj predospelých. Takže na ten spôsob je to veľký festival. On vlastne bol, o stredu sa otvorilo a piatok večer bol ukončený, ale on trval ešte až do útorku, stredy, budúci týždeň vlastne s tými detskými predstaveniami a takú reviálnu časťou tohto festivalu. Koľko predstavení sa hralo, čiže koľkokrát Pazovčania zahrali? My sme vlastne na samom festivale hrali dvakrát. V piatok, ten posledný deň, zdá sa mi, to bol 28. Tak, alebo 26. 6. pardon. Takže dvakrát sme zahrali. Do obedu prvé predstavenie bolo až o 8. hodine, ale bola plná sien, lebo oni už majú ako organizované obecenstvo, takže plná sien, veľká pekná sien v Čatci. A druhé predstavenie bolo o 11. taktiež plná sien pre žiakov základných škôl. Veľmi dobre bolo prijaté. Porota, ktorá sledovala aj tú súťažiacu časť, sledovala aj naše predstavenie, aj veľmi, veľmi sa dobre aj pekne zmienili o našom predstavení, takže celkom úspešne všetko bolo. Známa im je predloha s ohľadom na to, že ide o slovenského autora. Vlastne áno, preto je aj ten festival, vlastne všetci, čo účinkujú, sú slovenskí autori, ktorí písali, ale je to, nech tak poviem, na voľaký spôsob aj prezentácia tých slovenských drám, ako u nás v pivnici na Dide, tak na Slovensku v tejto Palárikovej Rakovej. Keď ide o tento zájazd, v Čatci sa vystúpenie nekončilo, lebo Pazovčania sa predstavili aj Belej. Ak sa nemýlim, poprvýkrát, odkedy jestvuje spolupráca medzi obcou Stará Pazova a obcou Bela, odcestovalo tam divadlo.
Áno, tak ako ste povedali, práve kvôli tomu, že tá spolupráca medzi týmito obcami jestvuje už niekoľko rokov. Zúčastnili sa tam aj srbský folklór, myslím, Branka Radičevića, boli tam aj fotbalisti, deti, niekoľko delegácií sa vymenilo, ale ešte doteraz nebolo divadlo. V princípe poviem, išli sme niekde, kde sme ešte neboli, ja osobne aj nikto z nás, tak sme nevideli ani, aké sú podmienky a všetko, ale áno, bolo to také trošku pre nás divné, lebo vlastne tam divadlo vôbec nebolo už vyše od 10 rokov. Takže tam podmienky na divadelné predstavenie sú veľmi, veľmi slabé. Ale nebola poenta vlastne všetkom tom, aby tam bolo neviem aké podmienky, aby sme zahrali, neviem ako. Bola práve poenta v tom, aby sme tam zahrali, aby tí ľudia, ktorí nehľadeli už toľko rokov divadlo v ich dome kultúry, aby mali pekný pôžitok z toho. My sme spravili maximálne, čo sme mohli spraviť. Predstavenie sa vydarilo, až sa mi zdalo tých troch vystúpení na Slovensku, toto možno bolo aj najlepšie, najaktívnejšie a najveselšie. Obecenstvo sa veľmi bavilo, však po predstavení sme sa bavili aj so starostom, s pánom Krajčím, že oni sú veľmi ochotní, aby znovu sa prišlo s divadlom, až rozmýšľajú na tom, aby možno nás zavolali niekoho odtiaľto, aby možno tam preniesol kus vedomosti, aby sa spravilo či detské, či predstavenie pre dospelých, aby aj oni začali s divadelnou tvorbou. Obecenstvo bolo veľmi spokojné, nadšené so všetkým, ich prekvapilo vôbec aj divadelná hra, ale aj vôbec náš slovenský jazyk a všetko to, že sme si zachovali, takže poviem, jeden pekný zážitok a pokračovali sme v tej spolupráci medzi týmito dvomi obcami. Keď ide o spoluprácu, tak predseda obce Bela Matúš Krajčí už bol niekoľkokrát v Starej Pazove. Či je možno toto hosťovanie nášho divadla v Belej aj výsledok nedávnej návštevy podpredsedu samosprávneho Žilinského kraja Milana Laurenčíka práve v obci Stará Pazova? Práve on bol teraz na predstavení. My sme sa stretli ešte na otváraní Palarikovej Rakovej, bol aj tam. Trošku sme sa porozprávili, lebo predtým, keď boli v Starej Pazove, sme vlastne sa aj dohodli na tento zájazd, lebo ja som s nimi rozprával, že oni sa ma pýtali, že či by sme mohli prísť s divadlom. Prišli sme na to, že sme v Čaci v tento čas, takže jednoducho som im navrhol, aby sme využili už túto cestu, už keď sme tu v nedeleko obce Bela, tak aby sme prišli. Takže vlastne tak aj to všetko začalo. Oni boli veľmi ochotní, aby nás prijali, ale rozprávali sme aj s pánom podpredsedom o tom. Oni majú dosť tých ideí, aby možno aj výtvarníci, aj nové divadelné predstavenia, aby prišli do Žilinského samosprávneho kraja. Takže uvidíme, rozprávali sme o všeličom, uvidíme, ako to všetko dopadne, ale to, čo je pozitívne, že aj pán podpredseda vlastne Žilinského samosprávneho kraja sledoval naše predstavenie a pozrel si, privítal nás aj v Čace, bol aj v Belej, takže na ten spôsob to všetko fungovalo. Musíme sa poďakovať aj pánovi Janovi Filipovi, nášmu rodakovi, ktorý žije v Žiline, ktorý je tá, poviem, nejaká spona. Spona medzi nami a tým predstaviteľmi Žilinského samosprávneho kraja. A tiež musím povedať aj to, že na voľaký spôsob je to veľký kraj, je tam veľa možností. Keď ide, poviem, o kultúru, o folklór, divadlo, výtvarníkov a tak, takže ja sa nazdám, že týmto len začína jedna pekná spolupráca s celým Žilinským samosprávnym krajom. Viem, že je dohodnuté aj hosťovanie vôbec predstaviteľov Starej Pazovy v Žiline, vlastne ako v Lani bolo Dni Starej Pazovy v Bratislave, teraz sa plánuje Dni Starej Pazovy v Žiline, kde sa bude prezentovať od, poviem, gastro nejakej turistiky až po kultúru a potom aj nejaké vyššie a väčšie veci.
Teda bude ešte príležitosti na to, aby sme hovorili aj o tomto podujatí, ktoré je pred nami. A teraz sme vlastne na začiatku mája, po prvomájových sviatkoch divadelníci si už zahrali znovu, ale tentokrát Diablov čardáš, teda v piatok zahrali divadelníci pre selektora náhradnej selekcie. A čo nás ešte čaká, keď sú v otázke kultúrne podujatia v máji? Vieme, že máj je mesiacom divadla. Bude to tak aj teraz? Plánuje sa. V každom prípade máj mesiac, vlastne informátor číslo 146 už vyšiel, tak ako si povedali, vlastne Slovenské divadlo VHV zahralo 3. mája pre selektora Simona Grabovca. Predstavenie, ktorý je vlastne selektor, náknadný selektor pre pokrajinskú prehliadku, vlastne ochotnícky divadelnú prehliadku Vojvodiny, ktorá je pravidelné Starej Pazove. Tohto roku poviem, že produkcia nie je veľká. Jednoducho z Banátu, z Báčky sa málo predstavení prihlásilo vlastne tým, poviem, závodením alebo súťažiacim festivalami neprišlo veľa predstavení, takže otázka je teraz, koľko bude predstavenie, aj či sám festival bude taký, ako sme si zvykli, aby bol. Ale v každom prípade niekde za deň, dva, tri, pán Grabovac má dať zoznam vlastne predstavenie, ktoré vybral na pokrajinskú prehliadku, ktorá má trvať od 17. mája až po 25. maj. Takže uvidíme, či bude tých všetkých 9 dní, alebo možno aj menej, lebo menšie produkcie, ale v každom prípade Sriem má 3 predstavenia, okrem Starej Pazovy, vlastne divadelného predstavenia Slovenského divadla VHV, ešte sa na tejto náknadnej selekcii zúčastnili aj Nová Pazova s predstavením Všetko o ženách a Šít ako tretie predstavenie zo Sriemu. Tak. Takže ja si myslím, že tie 3 predstavenia, aspoň 2 budú na tomto festivale, čo je veľmi, veľmi pozitívne. A čo je také ešte dôležité, aby sme už spomenuli v týchto blížiacich sa dňoch, keď ide konkrétne o Starú Pazovu? Vlastne filmový repertoár. Filmový repertoár je aj ďalej utorkom. Pôjde film Starej Pazove, okrem útorku, keď bude divadelná prehliadka, znamená o 18.30 detské divadelné predstavenie, o 20. hodine film pre dospelých, vlastne hraný film. Nás očakáva 9. mája v predsieni divadla Detská kolónia výtvarná zo Starých Bánoviec, ktorá bude otvorená o 18. hodine. 10. mája, deň školy hrdinu Janka Čmeníka, už pravidelne, ako sme si zvykli, začiatku mája o 18. hodine v divadelnej sieni Stará Pazova. 11. mája repríza divadelného predstavenia ochotníckeho divadla Mirko Tatalo i Číra z Novej Pazove, predstavenie Všetko o ženách, práve v mojej režii. 12. mája bude zónová prehliadka folklorov. Deti sú otázky tento raz v divadelnej sieni. Táto zónová prehliadka bude od 10. hodine do obedu trvať až do nejakej 2. 3. hodine. Potom v galérii Strediska pre kultúru 13. mája o 19. hodine môžeme si pozrieť výstavu grafiky a skulptúry a sochárstva Svetlane Karovič Deranič a Zorana Deraniča. Potom 14. možno aj najdôležitejšia manifestácia alebo program, a to je hostovanie Belehradskej filharmonie, ktorá po dlhších rokoch prichádza znovu do Starej Pazove so svojím repertoárom. Znamená 14. mája o 20. hodine hostuje Belehradská filharmónia. Vstupné sa nebude naplácať, budú sa deliť vstupenky, znamená pre tých, ktorí budú chcieť a budú najrýchlejší si zadovážiť tieto listy. A kde si to budú môcť? Môžu si zadovážiť na všetkých telefónoch Strediska pre kultúru a divadelný sieň.
Povijeme, telefoni. Telefoni su 311-022 Živađelne sjenje, a 312-114 Stređijsku prekulturu. Potom, ako ću sam už spomenul, to je festival Živađelnih ohotnika u Vojvodini od 17. do 25. maja, a nakonjec majového programu v Živadelnej sieni bude revia divadelného detského divadla, detských, a poviem, predškolských ustanovizní Sriemu 29. maja, ktoré bude trvať od 8. hodiny ráno do 2. hodiny po obede. Povedal by som len, že to tlačová chyba je v informatore, takže táto informácia je tá. Keď ide o ostatné mesta, my máme program ešte v Novej Pazove, v Starých Banovciach, popri tom filmovom repertoári, ktorý je v Novej Pazove vždy stredou a v Starých Banovciach štvrtkom. V Novej Pazove bude ešte v divadelnej sieni bude divadelné predstavenie Združenie umelcov Vysoký cez Nového Sadu 7. mája o 10. hodine 40. minúte a o 14. hodine 20. minúte, to je predstavenie pre deti. 17. mája v galerii v Novej Pazove bude výstava obrazov Dragane Olujić a 24. a 25. mája 14. festival, Medzinárodný festival detského folklora Razigraná mladosť 24. vlastne začína o 19. hodine a 25. o 18.30 bude defile týchto súborov, ktoré budú a o 19. záverečný program. Záverečný program o 19. hodine. Keď ide o staré Banovce, vlastne tu je len filmový repertoár. Takže zhruba je toto, čo nás očakáva behom maja mesiaca. Najviacej bude divadla, ale vidíte sami, že je to aj hudobných. Aj hudobné programy, aj výstavy. Filmové, aj výstavy, tak. Ďakujem veľmi pekne za tieto informácie, za účasť v relácii. Teda bol to Alexander Bako, tentokrát v dvoch funkciách, aj ako podpredseda spolku Hrdinu Janka Čmelíka, keď hovoril o účasti Slovenského divadla zo Starej Pazovy na festivale v Čadci, ale aj spred Strediska pre kultúru Stará Pazova, keď sme hovorili o tom, čo nás čaká, keď sú votácké kultúrne programy práve v máji. Neprehliadnite teda v piatok v divadelnej sále pozrieť si program, ktorý pripravujú žiaci školy Janka Čmelíka, a to pri príležitosti oslavy Dňa školy. To bude v piatok, a keď ide o folklor, tak v nedeľu v divadelnej sále o 10. hodine najprv vlastná prehliadka detského folkloru a vo večerných hodinách aj výročný koncert folklorného súboru Klasy, ktorý v tomto roku oslavuje 27. narodeniny. Okrem Pazovčanov, teda folklorného súboru Klasy, vystúpia aj hostia z Vojlovice. A my si teraz pokračovaní programu môžeme vlastne vypočuť aj pozrieť jednu z choreografií folklorného súboru Klasy, ktorú túto tanečníci predviedli na veľkonočnom večierku.
pokračovaní sa porozprávame s Annou Sečovou-Pinčírovou, riaditeľkou Múzea vojvodinských Slovákov, o činnosti, vlastne o muzeálnej činnosti Slovákov vo Vojvodine, ktorá má až 70 rokov. Teda sú to výskumy, vy ste kustodkou aj riaditeľkou. Na túto tému aj na prezentácii v Starej Pazove ste hovorili teda a trochu viacej prezrazte teraz aj nám o činnosti muzeálnej Slovákov vo Vojvodine. Áno, je to vlastne 70 rokov muzeálnej činnosti, ale inštitucionálne. Znamená, múzeum toľko rokov existuje. Múzeum, ktorý sa nachádza v Vážskom Petrovci, Múzeum vojvodinských Slovákov. Ale keď sa tak pozrieme do tej histórii, tie, tak povede, zbierky rôzne sa začínali vlastne skôr formovať, akože napríklad zo združenia žien, keď sa formovali, ženy si zbierky robili, chodili s tými na výstavy, vymieniali si a tak doplňali si svoje fondy. Tak potom po 32. roku napríklad po založení Matice slovenskej v Srbsku začali sa aj také iniciatívy a hlavne tam tí profesori, ktorí boli na gymnáziu a proste kultúrni dejatelia rozmýšľali o tom, ako by oni chceli založiť múzeum a čo by to tam malo byť všetko, proste kto by sa tým mal venovať a tak. Čiže tie idei sú vlastne tak staré. A ku konkrétnym veciam sa vlastne prišlo po druhej svetovej vojne, keď povereníctvo, hlavný výkonný výbor autonómnej pokrajiny Vojvodiny súhlasil s návrhom, že by sa v Petrovci založilo múzeum všetkých Slovákov, proste, ale ak majú samozrejme káder vyškolený a ak majú svoje priestory. Čiže jednalo sa tu vlastne na tej pokrajinovej úrovni o tomto múzeu. Tak sa aj začala aj zbierky, čiže na Slovenských národných slávnostiach v 46. už tie zbierky boli aj predstavené publiku, čiže všetci vedeli o tom, že sa múzeum zakladá, že budeme mať múzeum a konečne už v 49. roku sa múzeum aj založilo. Bolo usídlené v Petrovci, čiže malo svoje priestory. Hlavne tu pracovali profesori z gymnázia, kultúrni dejatelia, proste tí, ktorí mali tomu blízko. Koľko je bohatá zbierka? Čo vlastne obsahuje? Tak koľko môžeme to zhrnúť? Môžem vám povedať, že Múzeum vojvodinských Slovákov sa dnes stará o najstarší dom v Petrovci, čiže zastrešuje aj tú časť architektonickú. A tiež aj galériu Zuzky Medveďovej. Tá napríklad v tomto roku zaznamenáva 30 rokov činnosti svojej. Múzeum má tri zbierky, čiže umeleckú, ktorá sa nachádza v galérii. Tá dnes počíta do 500 predmetov, ktoré sú spracované. Hovorím spracované, lebo je ešte časť fondu, ktorá nie je evidovaná a spracovaná. Tiež máme historickú zbierku, ktorá počíta vyše 3000 predmetov. Sú to hlavne také, že doklady, staré fotografie, plagáty, pozvánky rôzne, čiže hlavne ten papierový materiál. A etnologická zbierka, tá má okolo 1000 predmetov, čo spracovaných, čo nespracovaných. A hlavne je tu materiál časti ľudového odevu, časti nábytku, interiérny textil, predmety z domácnosti a tak. Čiže dnes múzeum má tri zbierky. Kde sídlite a kedy návštevníci môžu prísť pozrieť si tieto zbierky? Návštevníci sa najčastejšie zastavia u nás v galérii, čiže to je na hlavnej ulici, takže najčastejšie tam majú aj oznam, že kedy pracujeme a na ktoré číslo eventuálne sa nám môžu zahlásiť. Kanceláriu máme v miestnej turistickej organizácii, čiže vyhľadajú nás buď tam alebo tam. Keď sa nám návštevníci ohlásia aj dopredu, že by si chceli navštíviť a zahlásia sa, že prídu víkendom, alebo my otvoríme kedykoľvek. Dôležité je si nás vyhľadať a ohlásiť sa skôr. Ďakujem veľmi pekne. Teda, keď vás cesta zavedie do Bárskeho Petrovca, sú dôvody na to, aby ste navštívili aj uvedené miesta, teda galériu Zuzky Medveďovej, tiež aj najstarší dom v Petrovci, ale aby ste si pozreli aj tri zbierky, o ktorých hovorila riaditeľka Múzea vojvodinských Slovákov Anna Sečová-Pinčírová. Seria
Kinologický spolok zo Starej Pazovy zorganizoval v sobotu 8. medzinárodnú CACIB výstavu Psov všetkých rás. Na zalesňovateľskej škôlke Brest bolo vyše 300 psíkov, z toho okolo 170 zo zahraničia. Z ďalekého Ruska, Iránu, susedného Maďarska, tiež zo Slovenska, z Bratislavy. Teraz sme tu prvýkrát s našim psom mladým a zatiaľ sa nám tu páči. Uvidíme, ako sa nám bude dariť. Milovnička psov, konkrétne toto je... Barzoj, ruský chrt. Odkedy láska k psovi? Tak to mám 2 roky. Teraz má 2 roky práve. Často chodívate na takéto výstavy? Ešte je mladý, ale chodívame, áno. Áno, prvýkrát sme z ním v Srbsku. Prvý dojem? Veľmi dobrý, veľmi pekné prostredie. Počasie nám vyšlo, takže dobre. Boli ste už na nejakých súťažiach s ním? Či má nejaké ocenenia? Áno, má. Je to juniorský šampión Rakúska. A má ešte aj zopár titulov aj na Slovensku a prvýkrát sme toto v Srbsku. Kamarátka? Chovateľka. Áno, áno. My sme na našho mladého chlapca veľmi hrdí, veľmi sme spokojní, dosahujú úžasné výsledky, okrem teda výstavných už začal aj trošku športovať, tak, lebo keďže chrti sú aj športové plemeno, takže začali sme trénovať kursing. Je to taká naša mladá nádej a dúfame teda, že po splnení licencií bude aj úspešným závodníkom, ale to je ešte do budúcna. V rámci celého Slovenska sú počas celého roku rozvrhnuté organizované výstavy, takže tam tiež chodíme, je nás vidieť aj v zahraničí a tak darí sa. Kinológia v Srbsku píše dejiny od roku 1925 a naša krajina je vo vrchole v Európe, keď sú v otázke výstavy či súťaže. Imamo izuzetno veliki broj štenedi, što mi dajemo godišnje, odnosno i registrujemo. Najdraže mi je što mi evo imamo toliko broj izložbi i svaka izložba je izuzetno ovako posećena. Naši izlagači ne dobijaju samo ovdje titul, nego u celom svetu, svuda po Europi. Sad su čak neki otišli u Kinu, tamo da se takmiče na svetskoj izložbi, pa sa u Šangaju. Kým rozhodcovia hodnotili, návštevníci mohli okrem krásnych psov vidieť aj vystavovateľov s potrebami pre psov. Organizátorom podujatia bol kinologický spolok Stará Pazova a generálnym patrónom obec Stará Pazova. V pokračovaní relácie s vami a pre vás nasleduje náboženská rubrika a tentokrát budeme hovoriť o nedeli dobrého pastiera. Na túto tému zamyslenie nám podá staropazovský pán farhár Igor Feldy. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Vážení naši diváci, srdečne vás vítam aj v relácii Hrad prepevný a dnes by som chcel s vami sa podeliť o krásny biblický text, keďže je dnes aj nedeľa dobrého pastiera a napísaný je v Jánovom evanjeliu v 10. kapitole od verša 11. do verša 16. Pán Ježiš hovorí: Ja som dobrý pastier, ktorý
za svoje ovce aj život obetuje. Ten, komu ovca nepatria a pasie ich len za mzdu, keď vidí, že sa blíži vlk, utečie a nechá mu ovce na pospas. Nezáleží mu na tom, či vlk ovce rozoženie a roztrhá. Ja som dobrý pastier, poznám svoje ovce a oni poznajú mňa. Takisto aj môj otec pozná mňa a ja poznám otca. A ochotne obetujem aj svoj život za ovce. Mám aj iné ovce, ktoré ešte patria do iného ovčinca. Aj tie musím priviesť. Počujú môj hlas a bude jedno stádo a jeden pastier. Toľko je slov z nášho prečítaného biblického textu. Niekedy, keď idem do Slankamenských vinohradov a potom na ceste napríklad Krčedín, Bežka a tá časť, alebo hore na Banstol, ako sa hovorí, a smer Nový Sad, tam sa ešte nájdu také pasienky, také lúky, kde sú ovečky. Dokonca aj v Slankamenských vinohradoch, koľko ja viem, máme jednu rodinu, možno aj viacej, ktorí pestujú desiatky oviec. A niekedy zoberiem aj deti, aby videli tie prekrásne zvieratka, ktoré Pán Boh stvoril, ktoré sú fascinujúco krásne a ktoré bez starostlivosti ľudí, ktorí ich chovajú, ktorí sa o nich starajú, by zablúdili, aby nemohli žiť. Obraz oviec a dobrého pastiera je veľmi známy v kresťanstve. Tu nejde o to, ako niektorí kritici kresťanstva možno chcú povedať, že sme považovaní národ ako ovce a neviem, nejakí mocnári s nami môžu robiť, čo chcú. Aj náš sám text hovorí o tom, kto je náš dobrý pastier. Že je to Pán Ježiš Kristus, ktorý zobral našu ľudskú prirodzenosť, ktorý v tomto tele, v ktorom sme my teraz, pocítil všetko to, čo cítime aj my. Aj odmietnutie, aj strach, aj úzkosť, aj nenávisť od iných ľudí, aj prenasledovanie, aj radosť, aj úsmev, aj smiech, aj pokušení bol, ako aj my bývame v pokušení. Proste Pán Ježiš Kristus z tej slávy nebeskej prišiel na túto zem, zobral naše telo a žil taký istý život, akými. Dokonca aj pracoval, aby mohol zarobiť ako tesár, ako stolár. Pán Ježiš Kristus je jedným z nás. V jednej piesni krásne spievame, že on môj pán, ale aj môj brat. Teda on je taktiež podobne ako aj my na tejto zemi. Teda bol, kráčal, touto zemou chodil. Ale ešte tu je, máme niečo, že on je náš dobrý pastier. A to taký pastier, ktorý neuteká, keď prídu ťažkosti na to stádo, ktoré vedie, ale ktorý ochraňuje toto stádo a vlastne aj svoj život kladie pre svoje ovečky. To sme, bratia a sestry, zažili, rozmýšľali sme teda o tom, zažili v duchu, v rozmýšľaniach našich na veľkonočné sviatky v pôstnom období, keď sme si spomínali, aká veľká cena nášho vykúpenia bola vykonaná práve obeťou, smrťou, ale aj slávnym skriesením nášho dobrého pastiera, Pána Ježiša Krista. A dnes chceme myslieť na to, že on vedie svoje stádo, teda svoju cirkev, ktorá ide za ním, ktorá ide za jeho hlasom. A aby sme mohli ísť za hlasom niekoho, musíme ten hlas počuť. Ako počujeme Boží hlas? Pán Boh predovšetkým ku nám hovorí z Biblie, z Písma Svätého. Niekedy nám prehovorí aj cez ľudí, s ktorými sa stretáme, ale každé takéto oslovenie musí byť v súlade s Božím slovom, s Bibliou. Niekedy na zvláštne spôsoby niekomu prehovorí aj v sne. Máme také príklady aj v Biblii,
Ale znova opakujem, aj takéto zjavenie sa Pána Boha v našom živote musí byť v súlade s Bibliou, s Božím slovom. Teda základ toho, ako Pán Boh komunikuje s nami, je Biblia. Je inšpirované Duchom Svätým Božie slovo, ktoré keď berieme do rúk, tak sa pomodlíme, aby nám Pán Boh zjavil, čo nám z Neho chce povedať. A aby sme nešli do všelijakých blúdnych, heretických chápaní Božieho slova, lebo v tomto svete všelijakých dnešnej dobe učení, ktoré sa chcú odvrátiť od pravdy Kristovej alebo inak ju vysvetľovať, Pán Boh dal do svojej cirkvi úrad kázania Božieho slova. A nenáhodou naši kazatelia a farári sa chystajú minimálne 5 rokov v tej magistratúre, že Bibliu čítajú v origináli po hebrejsky, po grécky, všímajú si aj preklad vulgáty v latinčine, učia sa, na aké spôsoby majú rozumieť kontext, v ktorom je Biblia písaná, a učia sa, ako to aplikovať alebo preniesť aj do dnešnej doby, aby to slovo, ktoré je niekedy dávno písané, s Božím požehnaním hovorilo do kontextu, do situácií, v ktorých sa my dnes nachádzame. Tak aj dnes to Božie slovo sa každú nedeľu káže v kostole. My, kazatelia Božieho slova, vynakladáme úsilie, vyhľadávame, čo budeme hovoriť. Niekedy sa osloníme, poviem to tak, aj na iné kázne iných ľudí. Niekedy sami tvoríme, ale vždy je to na základe Božieho slova a vždy pre tých, ktorí chcú počúvať a majú uši na počúvanie, teda ten duchovný sluch, tak môžu byť oslovení. Preto v tejto dobe, keď sa nám vyprázdňujú kostoly, je naliehavé znova povolať národ, aby sme sa húfnejšie zhromažďovali do chrámu Božieho, aby sme si uvedomili, že slovo dobrého pastiera Pána Ježiša Krista nesmieme zanedbávať, lebo ak zanedbáme, budeme ako ovce bez pastiera. Všelijaké iné hlasy nás budú viesť z médií, z televízií, z internetu, aj naše deti. A kam odídeme? Niektorá z filozof urobili také štúdie a povedal, že dnešná doba nás vedie, viete kam? Do beznádeje, do ambisu zúfalstva. Že ak nepočúvame to Božie slovo, ktorému boli verní naši predkovia, na konci dostaneme sa do slepej uličky, na miesto, kde si nebudeme vedieť dať rady a z ktorého jednoducho je len krok do večného zahynutia. Preto vás aj dnes pozývam. Navráťme sa ku hlasu dobrého pastiera Pána Ježiša Krista. Počúvajme jeho rady z Božieho slova. A mocou Ducha Svätého žijme víťazný a radosný život dietok Božích. Neporovnávajme sa s nikým. Nikto nie je v tele toho iného, aby vedel, ktoré všelijaké trápenie, ťažkosti má aj tá osoba, ktorej možno závidíme. Každého Pán Boh povolal v tom stave, v tom položení, v tej rodine, v ktorej sa nachádza. A nech v tom kontexte prenáša princípy z Božieho slova, ktoré počuje a uvidí, že Pán Boh požehná aj jeho domácnosť, požehná aj jeho drahých. Lebo v písme čítame, že keď je len jeden veriaci určitej si rodine a riadne chodí na všetko, tak sa posvedzujú aj ostatní členovia tejto rodiny. Pán Ježiš je náš dobrý pastier. Pastier, ktorý život svoj položil za svoje ovečky. Čo my urobíme s týmto životom, ktorý nám on daroval? Či aj my sa budeme snažiť pre neho žiť tento život a dobre činiť aj našim blížnym? Dúfam, že všetci odpovieme, že áno, a potom budeme ozajstne šťastní. Nech nám Pán Boh všetkým tomu pomôže. Amen.
Hoci dážď počas prvomajových sviatkov pokazil mnohým pôžitok z pobytu v prírode, ľudová pranostika hovorí, že dážď na 1. mája znamená úrodný rok. O tom, aký rok bude, však uvidíme. A už o týždeň vy uvidíte ďalšiu reláciu s vami a pre vás. Budeme sa tešiť na to nové stretnutie. Dovidenia.